No, takže ahojte, je príjemný septembrový večer a ja som sa rozhodla, že vám trošku porozprávam k tej únave či lenivosti, alebo teda k tomu pocitu frustrácie, o ktorom sme sa bavili včera. Nie som nejak výborne viditeľná, ale to vôbec nevadí. Dôležitý je obsah, čo budem rozprávať. Takže poďme teda k veci. Spomínala som teda najmä ženy vo veku 35 plus, 40 plus a samozrejme vyššie. A že všetky nás, či chceme alebo nechceme, okrem toho krásneho obdobia, kedy sme plné síly, vitality a svet je gombička, okrem samozrejme tej pubertálnej fázy, kedy hormóny kolíšu raz hore a raz dole, tak máme ako keby takú prípravu na v úvodzovkách, vo veľkých úvodzovkách, ako keby druhú pubertu, náš strašiak menopauza, ale predtým tá perimenopauza, ktorá už teda môže s nami poriadne zahýbať. Príčinou tej ženskej únavy alebo takého toho pocitu, že odrazu ste viacej nervózna, keď vás voľakedy vôbec nevytočili niektoré veci, tak teraz máte pocit, že začínate nejako vybuchovať. Vaša trpezlivosť nejako není práve najlepšia, a teda skôr nižšia. A máte pocit, že neviete, čo vám je vlastne tá príčina. V podstate všetko funguje, nemôžete sa sťažovať viac menej na manžela, na deti. Samozrejme, vždy sú nejaké problémy, ale v podstate nič sa nevymyká nejakému normálu. A napriek tomu vy sama so sebou sa necítite komfortne a musíte sa do niektorých vecí oveľa viacej nútiť, než keď ste mala 20, povedala ste si, tak idem do fitka, zobrala ste sa šlasty. Teraz si môžete povedať aj 25 krát, že idete do fitka a vo výsledku tam vlastne nepôjdete. Hej, takže toto sú práve tie veci, ktoré by som vám vlastne chcela vysvetliť a vlastne pomôcť nám, ako vlastne na nich a ako vlastne sa s tým popasovať, aby sme boli odolnejšie, a čím teda viacej informácií, tým lepšie potom vieme určitým problémom predchádzať. Takže povedala by som vám dôležitú vec, o ktorej sme si hovorili aj včera, a teda, že najdôležitejšie tie ženské hormóny sú estrogén a progesterón. A práve v tom období tej perimenopauzy nám ubúda možno už aj okolo toho 35. roku života postupne ten progesterón. Samozrejme je to vek, kedy voľakedy možno už boli niektoré babičky, ale teraz sa stávame ešte len matkami. A to nie len v 35-ke, ale aj v 40-ke, aj v 45-ke, po niektoré aj v 50-ke, pretože doba je jednoducho iná. Ale pokiaľ vieme nášmu telu pomôcť, tak potom môžeme mať dieťa aj v tej 50-ke, a aj keď osobne ja s tým veľmi nesúhlasím, ale niekedy sa jednoducho ten život s osudom niektorých z nás pohrá. Takže nedá sa tomu celkom vyhnúť, ale poďme naspäť. Takže pokiaľ nám postupne začína klesať ten progesterón, tak my sa začíname stávať menej výkonnými, cítime
vo fáze tej pred menštruáciou oveľa väčšiu nervozitu, oveľa väčšie vnútorné napätie, než by sme v skutočnosti chceli, alebo než by sme, než je to ten pocit, ktorý sme mali, keď nám bolo trebárs nejakých 30. Hej? Takže čo s tým? Lebo často sa na nás potom pozerajú, možno aj v rodine, s takým nepochopením a tá žena je jednoducho frustrovaná a je v strese sama zo seba a to vôbec celej veci nepomáha. Takže čo s tým? Nie je to až celkom také jednoduché, že vám tu vysypem recept a bude to celé v pohode, pretože ono neexistuje jednoznačná potravina, akože vám poviem, že jedzte brokolicu a tam je veľa progesterónu, takže paráda, máme to, budeme sa napchávať brokolicou. Nie, proste ten náš ženský hormón progesterón sa nám nevytvorí, ako nenachádza sa v potrave. Nevieme ho prijať ako lentilku, ako nejaký cukrík. Vieme ho teda prijať vo forme tablety, ako antikoncepciu, lenže nie všetky to chceme. Nie pre každú ženu je to úplne vhodné a nie každá žena chce svoje problémy riešiť hneď antikoncepčnými tabletami. Samozrejme sú prípady, kedy je to nevyhnutné a jednoducho inak sa nedá, ale vždycky, aspoň ja sa snažím ísť na to inou cestou. Takže čo s tým a ako si pomôcť, keď viem, čo je vo veci. Takže v prvom rade progesterón je hormón a je to vlastne bielkovina. A bielkovina sa skladá z aminokyselín. Čiže musíme mať dostatočnú vyváženú stravu s príjmom bielkovín. A teda také, že diety typu, že jem raz na deň, aj to večer a vypracem polovicu chladničky, to nám nejako nám to nepomôže, pretože naše telo potrebuje trošku tej sebalásky a trošku viacej vnímania samej seba. A teda hovorím to aj preto, aby ženy dbali o seba naozaj už od toho včasného veku, už od tej 35-ky a vyššie, aby sa nezanedbávali, lebo vlastne v tomto veku my máme veľmi dobrú šancu vybudovať ešte to, čo vybudovať potrebujeme, aby sme potom obdobie perimenopauzy si možno ani nevšimli a obdobie menopauzy prešli s minimálnymi problémami a mohli sa tešiť zo života. Takže naozaj tu je strašne veľa bodov, ktoré by som chcela spomenúť. Hej? Takže poviem to úplne jednoducho, ale tie najjednoduchšie veci bývajú najzložitejšie a to viem sama podľa seba. Čiže pohyb na čerstvom vzduchu. Priorita číslo 1. Správna strava. Priorita číslo 2. A dostatočný spánok. To sú 3 základné priority. A hlavne nestresovať sa. No povedzte, komu sa to dnes podarí, hej? Takže toto nie je len môj výmysel.
To je proste doložené vedeckými štúdiami. A teda poďme si to rozobrať, hej. Všetci vieme, odčadiaľ z nás vyskakujú reklamy. Tu také fitness, tu hen také fitness. Tu taký výživový doplnok, onaký výživový doplnok. A my máme v tom celom pomerne veľký chaos. Ja sama som urobila niekoľko chýb. No a o jednej poslednej vám takto pekne poviem, pretože nie je to, čo platí pre 20-ročnú kočku, platí pre 30-ročnú, pre 35-ročnú alebo pre 40-ročnú, 45-ročnú ženu, hej? Vždycky všetko treba brať s určitým ohľadom na vek, individualitu, spôsob života, aktuálne problémy, ktoré žena rieši a aktuálnu životnú situáciu. Jednoducho není možné paušalizovať. No, ale však áno, ja patrím medzi tých, ktorí sa radi učia na vlastných chybách. No, takže som šla do fitka a myslela som si, že keď budem v rukách fitnessákov, že tí mi snáď poradia dobre. A možno nie celý zle, ale výsledok bol taký, že som mala nejakú váhu a chcela som schudnúť nejakých 5 kg. Keď som začala chodiť do fitka koncom roka 23, koncom roka 23, a to už bol začiatok 24 potom, takže už koncom roka 23, niekedy v septembri, som začala chodiť do fitka a tam som chodila poctivo do nejakého apríla 24. No a keďže som chcela byť poslušná, tak som si kupovala aj tie proteíny. Akurát zase je rozdiel, či ten proteín papá 20-ročný chlapec, ktorý má výkon ako dielo, hormóny makajú ako svinia, alebo som to bola ja, žena, ktorá už nie je najmladšia, ktorej telo už nie je celkom výkonné. No a napriek tomu som chcela zhodiť tých 5 kg. Ale nestalo sa tak. A viete prečo? Pretože som začala chodiť do fitka 5 krát týždenne. Absolútne som nepočúvala svoje telo. Absolútne nie. To znamená, že šla som aj cez únavu, šla som aj cez vyčerpanosť a šla som cez svoje sily. Papala som proteín s obsahom sukralózy. Pozor na tú sukralózu. Ona skutočne zaťažuje pečeň. Všade, keď si otvoríte net, tak vám budú hovoriť, že sukralóza je super. Áno, sukralóza áno, ale spôsob, akým sa vyrába, to už také super není. Takže v konečnom dôsledku zaťažuje pečeň a tým pádom sa zhoršuje detoxikácia organizmu. A keď sa zhoršuje detoxikácia organizmu a vaša pečeň nepracuje tak, ako má, vám sa netvoria telu prospešné látky, ale práve si telo zanášate. No a výsledok bol, že ja, prosím pekne, asi po 10 mesiacoch vo fitku som nabrala asi 10 kg. Vyzerala som skoro ako Xena. Dnes, po viac ako roku, som schudla tých 10 kg. A som, prosím pekne, na začiatku, tam, kde som bola v nejakom septembri 23. Hej, schudla som sama so svojou hlavou a to pretože som začala počúvať svoje telo. Takže asi toľko som vám chcela povedať. Ďalšia vec, ktorá je hodná spomenutia, je to, že tým, že som bola v neustálom strese,
a šla som cez svoje sily, tak sa mi v tele tvoril hormón stresový, ako sa volá, kortizol. Áno, presne tak, kortizol. Lenže na ten kortizol som si vystriedala všetky potrebné aminokyseliny, ktoré som potrebovala aj na svoj ženský cyklus. Takže výsledkom bolo zhoršenie kvality pleti, naberanie vody, poruchy menštruačného cyklu. Hej? A to všetko vďaka kortizolu. Takže to vám chcem povedať. Naozaj minimalizujte stres. Ja hovorím, možno to nie je úplne ideál, ale radšej prísť o 5 minút neskôr, ako neprísť vôbec. To je vždycky lepšie, než sa vystresovať do takého stavu, že jednoducho vám vybuchne telo. Tak my ženy jednoducho nie sme tomu uspôsobené, aby sme na seba dávali taký veľký tlak. Buď výkona v práci. Nie na 100%. Ani na 90%, ale na 120%. Postaraj sa o deti na 150%. Postaraj sa v ideálnom prípade o muža, o domácnosť. A otázka znie, a ty si kde? Hej, takže toto celé si je potrebné upratať v hlave. Takže to som možno tak nejak odbočila od tej perimenopauzy, ale ono to všetko so všetkým súvisí, pretože vy, keď sa nebudete starať o seba, dôjde k tomu, že ono tá pečeň vám začne tukovatieť postupne, ono tukovatie už aj u detí, pretože pijú nekonečné množstva sladkých tekutín, sladkých jedál a máme extrémne množstvo kalórií a níživín. A s pribúdajúcim vekom my teda potrebujeme nielen kalórie. Tie deti to ešte možno niektoré zvládnu, ktoré behajú, ale ako vieme, dnešné deti behajú čím ďalej, tým menej. Takže aj u detí môže dôjsť k tukovateniu pečenia. Takže naozaj je veľmi dôležité dbať na tú životosprávu a teda jesť stravu, ktorá je základná, ktorá je živá, ktorá neobsahuje prázdne kalórie. To znamená, nebudem do seba pchať keksiky len preto, lebo mám na nich chuť. Hej? Ono niekedy je ťažko bojovať s tou chuťou, ale urobíte to raz, dvakrát a ono si teličko zvykne. Určite príde video, kedy aj vysvetlím, ako si teličko zvykne, ako si vytvárame nové dráhy a podobne. Takže to som chcela povedať, aby sme nejako ukončili to video, lebo už rozprávam pomaly 20 minút. Že teda na tvorbu toho progesterónu potrebujeme adekvátne množstvo bielkovín a teda na kilogram zdravej váhy by sme mali prijať aspoň 2 gramy bielkovín na deň. Hej? Zdá sa to akože celkom málo, ale treba nad tým popremýšľať. Samozrejme, keď má niekto nadváhu, dajme tomu optimálna váha v nejakom veku plus minus 70 kg a dotyčná osoba by mala, dajme tomu 100 kg, tak my nebudeme vyživovať celých 100 kg, kde je aj objem tuku. To nechceme. To by sme si prepočítali špeciálne inak. Hej, ale skrátka minimálne, hej, keď máme 70-kilovú ženu, 2 gramy bielkovín, takže na deň by mala prijať aspoň 140 gramov
bielkovín. A teraz pozor, hej, lebo poviete si, však zoberiem jeden tvaroh, tam je 250 gramov, čak čo? Nie, tvaroh, fajn, ale v tých 250 gramoch neobsahuje 250 gramov bielkovín. To si je potrebné pozrieť, koľko bielkovín sa nachádza na 100 gramov akéhokoľvek výrobku. Hej? Takisto aj mäso a podobne. Takže nie je to len o čistej bielkovine. Dobre, takže toto by som vám chcela na záver povedať, aby ste si uvedomili, že je potrebné prijímať dostatočné množstvo bielkovín a bohužiaľ nevidela som ženu, ktorá by sa tými, alebo ktoréhokoľvek človeka, to je jedno, ktorá by bola predávkovaná bielkovinou ako takou. Hej? A ďalšia vec, keď chceme byť v nejakej kondícii a mať zdravé aj teličko, tak je potrebný pitný režim, dievčatá. Veľa vody. Veľa vody. Prosím vás, čistú vodu. Nesladenú. Nie nápoje. Nie. Pretože toto vám skutočne nepomôže. No, takže takto by som ukončila dnešné video. A seriál Stop únave, frustrácii, vyčerpaniu či lenivosti pokračuje ďalej. Takže budem sa s vami tešiť čoskoro na ďalšie videjko, pretože mám toho strašne veľa v hlave, čo by som vám chcela povedať. Ale nedokážem to vtesnať do takého krátkeho videa. Popravde, tie dlhšie videá už ani mi nechce nahrávať telefon. Takže dobre, pre dnešok končím a majte sa krásne.